Je posledný augustový deň, na rade sú správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić a premiéri Albánska, Edi Rama a Severného Macedónska Dimitar Kovačevsky budú 2. septembra v Belehrade predsedať na samite v rámci iniciatívy Otvorený Balkán. Samit sa bude konať v Paláci Srbska a prítomný bude aj predseda vlády Čiernej hory Dritan Abazovič a minister zahraničia Maďarska Peter Szijjártó či ďalší predstavitelia. Stretnutie je naplánované na 10. hodinu. Najprv sa prihovoria spomínaní lídri a od 11. hodiny budú rokovať s predstaviteľmi inštitúcií, ktoré sú zodpovedné za prilákanie nových investícií v rámci iniciatívy Otvorený Balkán. Na programe bude aj stretnutie s predstaviteľmi krízových skupín pre zásobovanie potravinami a energiami v rámci tejto iniciatívy. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová dnes vyhlásila, že verejné spoločnosti a inštitúcie dostali za úlohu vypracovať plány úspor elektrickej energie v najbližších 5 dňoch a vyjadrila nádej, že odporúčania vlády týkajúce sa úspor sa čoskoro stanú záväznými. Ďalej povedala, že v januári tohto roku sa minulo 150 miliónov eur na dovoz elektriny a že ak sa dostaneme do situácie, že aj v decembri minieme za dovoz 500 000, je jasné, že šetriť treba. Minister financií Siniša Mali dnes sľúbil, že sa platy vo verejnom úseku od januára 2023 zvýšia o 12,5%. Podľa jeho odhadov aj minimálna mzda by mohla byť v novom roku vyššia ako 40 000 dinárov. Dôchodcov očakáva od 1. januára 20% zvýšenie dôchodkov. Jednou z najväčších víziev v budúcom období bude vytvorenie vyrovnaného rozpočtu, ktorý bude odpoveďou na krízu, v ktorej sa nachádzame, povedal Mali a dodal, že ministerstvo už teraz na tom pracuje. Obec Stará Pazova ocenila hodnotnými vecnými aj finančnými darmi najlepších žiakov a učiteľov zo všetkých škôl v Staropazovskej obci za dosiahnuté úspechy v minulom školskom roku. Ocenených bolo okolo 250 žiakov a viac než 60 učiteľov na slávnostnom podujatí, ktoré sa konalo dnes na obed v divadelnej sále v Starej Pazove. V minulom školskom roku bolo 16 žiakov generácie, 67 držiteľov VUKovho diplomu a 165 žiakov získalo niektoré prvých troch miest na medzinárodných, republikových, medziobecných aj obecných súťažiach. Obec Stará Pazova odmenila aj 16 učiteľov a vychovávateľov a 63 mentorov najúspešnejších žiakov. Podľa návrhu aktívu riaditeľov za najlepšiu riaditeľku bola vyhlásená Zorica Jovičičová, riaditeľka základnej školy Božko Palkovlevič-Pinky zo Starej Pazovy. Ocenenia žiakom odovzdali vedúca oddelenia sociálnych aktivít Ivana Nenadičová, pomocníčka predsedu obce Stará Pazova Nataša Miličová-Milašová a predseda obce George Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že lokálna samospráva vždy bude podporovať mladých ľudí, ich talenty a možnosť zlepšovať sa. Obec Stará Pazova na účely tejto slávnosti a odmien vyčlenila 2,5 milióna dinárov v podobe kvalitných knižných vydaní, moderných smart hodiniek a náramkov a peňažnej hotovosti v sume od 3 000 do 10 000 dinárov. Okolo 15 mladých žiakov z Belegiša malo počas prázdnin zaujímavú aktivitu. Rozhodli sa totiž, že si sami vďaka predaju citronády zarobia na základné potreby pre to, čo ich najviac baví, a to je folklór. V centre Belegiša predávali vlastnoručne vyrobený letný drink. Okolo idúci prejavili veľký záujem a zaujímavosťou bolo, že cena nebola stanovená. Kupujúci zaplatili toľko, koľko mohli a chceli. Deti tak vyzbierali vyše 100 000 dinárov, koľko aj potrebovali na svoje kroje, ktoré si doteraz len požičiavali, povedal predseda kultúrno-umeleckého spolku Mitanče Bojan Kneževič. Tento príbeh oslovil aj organizátorov Gastrosremu, ktorí deťom umožnili, aby počas blížiaceho sa podujatia Gastrosrem 2. a 3. septembra citronádu predávali vo svojom stánku. Deti sa teda počas leta naučili dôležitú lekciu a pre svoju folklórnu skupinu urobili veľmi dôležitý krok, ktorý povedie k zlepšeniu podmienok pri ich budúcej folklórnej aktivite.
Pripomíname školákom, aby dnes večer išli skôr spať, pretože zajtra by mali byť oddychnutí a v plnej sile. Je totiž prvý školský deň. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka začína ráno o 8 hodine s vyučovaním prvý stupeň. Po oficiálnom úvode a príhovore na školskom dvore sa žiaci rozídu do svojich tried a pre prvákov bude pripravený uvítací kultúrny program. Dostanú aj darčeky v podobe školských pomôcok od tašiek, zošitov až po písacie potreby. V tomto školskom roku sa otvárajú dve triedy prvákov. Jedna s vyučovacím jazykom slovenským. Tu bude 19 žiakov, ktorých povedie pani učiteľka Vlasta Kardelisová Stanislavlevičová. A triedu prvákov s vyučovacím jazykom srbským, kde bude 14 detí, povedie pani učiteľka Miruška Stošičová. O 13. hodine prichádzajú na vyučovanie žiaci z 2. stupňa. Všetkým želáme úspešný štart do nového školského roka. Vo štvrtok premenlivé počasie bude polooblačno, no meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Teploty príjemné ešte na krátky rukáv od 21 do 27 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka zo severnej strany. A ešte spomenieme tých, ktorí majú dôvod na meninovú oslavu. Dnes sú to Tichomír a Nora, zajtra Drahoslava. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.